Inštitút poistného vzdelávania vznikol pre finančných poradcov, sprostredkovateľov, agentov s cieľom pomôcť im pohybovať sa alebo teda uplatniť sa v oblasti životného poistenia. Práve z toho dôvodu, že toto nie je obľúbená téma. Ani pre klientov, ani pre poradcov. Aj keď ja to nechápem, lebo ja túto tému milujem najviac, venujem sa jej už 18 rokov a v podstate to je téma, ktorá ma nielen zaujala, ale ma aj baví. A rozprávam sa o nej s klientmi rada a tak, že ten klient sa potom cíti prirodzene. Ja sa cítim prirodzene a je to taký príjemný rozhovor, kedy človek pochopí, čo potrebuje. Na môj podnet, samozrejme, že mu ukážem, čo potrebuje a zároveň mu to aj zabezpečím. A chcem to odovzdať ďalej. Chcem, aby sa poradcovia vedeli s klientmi rozprávať prirodzene, aby sa v tej téme cítili komfortne doma, aby to ľudí zaujalo, ale zároveň, aby z toho mali aj osoch. Pretože to je to dôležité, nie len sa stretnúť s klientmi, porozprávať sa o tej téme, ale toho klienta získať na svoju stranu podpisom zmluvy a mať za to honorár, respektíve peniaze.